Dobrý deň, v dnešnom podcaste so spoločnosťou Stabilita sa budeme rozprávať o tom, ako sa Slováci pripravujú na dôchodok, aké majú obavy a akú rolu v tom zohráva tretí pilier či investovanie. No a mojím dnešným hostom je Julius Filo zo spoločnosti Go for Insight. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže čo všetko si dnes rozoberieme? Ja som to tak zhrnula na začiatku. Super. Ďakujem za pozvanie. Ja som z prieskumnej agentúry a venujeme sa rôznym typom prieskumov, teda v súvislosti s dnešnou témou. Veľa aj čo sa týka finančných služieb, využívania bankových produktov, ale aj príprava na dôchodok a investovanie. Takže budeme dnes hovoriť o tom, že ako to vnímajú Slováci, čo sa týka prípravy na dôchodok, akým spôsobom sa chystajú na dôchodok, ako sa to možno vyvíja v čase. Tak skúsme na začiatok, kto sa pripravuje najlepšie na dôchodok, ktorá veková skupina, alebo kde sa to začína riešiť ten dôchodok? Možno, že by som začal tak zoširšia, že vlastne ako si ľudia predstavujú, že sa na ten dôchodok treba pripravovať. Keď v prieskumoch sa pýtame, že či sa nejakým spôsobom pripravujú, alebo teda sporia na dôchodok, tak vidíme, že je pomerne ako keby široké spektrum spôsobov, ktoré ľudia si myslia, že sú vhodné. Samozrejme odborníci by povedali, že niektoré asi nie sú vhodné. Teraz myslím od toho, že niekto si nejak priebežne sporí, ale vlastne to mal na nejakom bežnom účte alebo sporiacom účte. Niektorí ľudia sa snažia počas života si zadovážiť nejaké nehnuteľnosti, čo vnímajú ako určitú nejakú rezervu alebo prípravu na dôchodok tiež. Samozrejme historicky niektorí ľudia sa spoliehali na to, že vlastné deti sa o nich postarajú, ale ako samozrejme plynie čas, tak postupne myslím, že sa aj na Slovensku ľudia pripravujú sofistikovanejším spôsobom, čiže začínajú využívať aj vhodnejšie nástroje, produkty, či už teda samozrejme tretí pilier, druhý pilier, alebo aj nejaké investovanie nad rámec, čiže sú si vedomí, že na ten dôchodok sa treba pripraviť a že to, čo dostaneme v budúcnosti od štátu, tak na to sa úplne spoliehať nedá. V akom veku to Slováci začínajú tak aktívnejšie riešiť ten dôchodok? Tak v minulosti to mali tendenciu riešiť až keď sa ten dôchodok blížil. Niektorí ľudia to hovoria tak, že keď je človek mladší, tak to berie tak, že to bude možno ako keby problém jeho budúceho ja. Ale my vidíme, že postupne sa to posúva smerom nadol, respektíve pribúdajú ľudia, ktorí sú si vedomi toho, že sa na to treba pripraviť dlhodobejšie. Je to určite vplyv aj komunikácie, edukácie. Samozrejme snažia sa aj ľudia, ktorí sa venujú finančnému poradenstvu alebo jednotlivé finančné inštitúcie ľudí edukovať, že nie je to niečo, čo sa dá odložiť na posledné roky pred dôchodkom, ale že treba začať výrazne skôr. Takže zatiaľ ako keby to asi to gro ľudí, ktorí riešia tieto témy, sú rádovo po nejakej, hlavne po 40-ke, ale postupne sa to hýbe smerom nadol do povedzme obdobia 30-ky. A znamená to, že ale reálne aj sporia, hej? Začínajú v tomto období reálne aj si sporiť, šetriť? Zostávajú im financie na toto sporenie? To je dobrá otázka. Samozrejme, že je to vec možno aj nejakého životnej fázy, v ktorej sa človek nachádza. To znamená, že častokrát mladší ľudia, keď si založia rodinu, prípadne potrebujú riešiť bývanie, tak majú relatívne veľa finančných potrieb v zmysle, že si treba zadovážiť bývanie na hypotéku a podobne, čiže ako keby nemajú až taký veľký priestor na nejaké sporenie, čiže je to vecou aj nejakého individuálneho nastavenia, že kto sa akým spôsobom k tomu postaví. Ak by sme sa na to pozreli tak zoširoka, tak celopopulačne rádovo 70% ľudí využíva nejaké depozitné produkty, čiže má nejaké úspory, čo nemusí nutne znamenať, že dokáže ako keby na mesačnej báze sporiť. Tí, ktorí dokážu na mesačnej báze sporiť, tých je rádovo možno okolo 40%. Ale na druhej strane máme tu aj iné spôsoby, ako sa zabezpečiť na dôchodok, čiže napríklad ľudia, ktorí sú v druhom pilieri, tak fakticky takéto rozhodnutie raz urobia, ale vlastne tie prostriedky sa tam kumulujú automaticky z ich odvodov a tým pádom nie je to nejaká suma, ktorú musia oni aktívne na mesačnej báze niekam posielať. Vidíte rozdiel v tom medzi tým, čo ľudia deklarujú v prieskumoch a medzi tým, čo reálne teda sa deje? Áno, tak toto je určite jav, ktorý je v nejakej miere bežný. Niekedy ľudia majú tendenciu v prieskumoch možno
príliš pozitívne to hodnotiť v zmysle, že majú dojem, že reálne niečo robia, ale keď napríklad ten príklad, čo som hovoril, že v podstate majú pocit, že sporia na dôchodok, ale vlastne si len odkladajú nejaké prostriedky na bežný účet a aj to možno nie je nejak systematicky. Čiže prípadne aj to, že ako intenzívne to robia, ako dôsledne, tak to niekedy majú tendenciu o sebe sa vnímať, že vlastne to robím dobre, ale v skutočnosti, keby sa na to pozeral odborník, tak to nemusí byť dostačujúce, alebo často to aj nie je dostačujúce. Už sme si povedali nejaké tie formy, ako Slováci sú zvyknutí sporiť, napríklad teda si kúpia tú nehnuteľnosť. Aké máme čísla, čo sa týka sporenia v 3. pilieri? Tak sporenie v 3. pilieri postupne rastie rádovo celopopulačne zhruba štvrtina v 3. pilieri. Je to niečo cez 1,1 milióna sporiteľov a teda postupne ten počet rastie teda v priebehu rokov. Vieme si aj povedať, že čo sú také hlavné motivátory, čo ľudí nejakým spôsobom nútia alebo motivuje šetriť ich v 3. pilieri? Tak v 3. pilieri určite je veľmi motivujúce, ak zamestnávateľ, kde daný človek pracuje, tiež prispieva na 3. pilier daného človeka, tak toho zamestnanca výrazne motivuje, aby bol aj on v 3. pilieri. Ale samozrejme mnohí ľudia sú aj takí, ktorí nemajú ten príspevok zamestnávateľa a sporia v 3. pilieri. Dobre, existuje tu motivácia daňovej úľavy, aj keď tá nie je nejak vysoko nastavená, by som povedal, na Slovensku, ale je to možno aj, sú tu aj ďalšie nejaké mechanizmy, že im to teda odporúči okolie, odporúči im to možno ich finančný poradca, možno ich bankár. Vieme si aj povedať, že aké percento tých, čo si sporia v 3. pilieri, využívajú aj 2. pilier alebo iné formy zabezpečenia na dôchodok? Jasné. Ako celkovo 2. pilier je viac využívaný ako 3. Tam sa to blíži k nejakej necelej polovici populácie, ktorí sú v 2. pilieri. Tie čísla sú niečo cez 2 milióny ľudí sú v 2. pilieri. Čiže 3. pilier je o čosi menej využívaný ako 2., ale ak niekto už je v 3., tak väčšina z tých ľudí, čo sú v 3., sú aj v 2. pilieri. A teda okrem toho častokrát využívajú aj nejaké iné spôsoby, ako sporiť na dôchodok. Pretože ako vidíme z prieskumov, že ľudia, ktorí sa rozhodnú byť v 3. pilieri, tak častokrát sú skôr aktívnejší, ktorí k tej téme prípravy na dôchodok pristupujú zodpovednejšie, sú väčšinou lepšie rozhľadení aj čo sa týka nejakej finančnej gramotnosti a sú celkovo aktívnejší vzhľadom k sporeniu a príprave na dôchodok. Takže dá sa povedať, že ten, kto už sa dostane k tomu 3. pilieru, tak už je naozaj aktívny a sporí si aj inde. Vedeli by sme si povedať, ako vyzerá taký profil ľudí, ktorí si sporia v 3. pilieri, možno nejaký vek, príjem, vzdelanie, región? Vidíme, že ide skôr o ľudí s nadpriemerným príjmom, skôr s vyšším vzdelaním, je tam výrazne viac vysokoškolských vzdelaných ľudí. Čo sa týka regiónov, tak viac ľudí v 3. pilieri je z napríklad Bratislavského kraja, skôr z väčších miest. Čo sa týka veku, tak ako dominuje skôr teda veková kategória alebo vekové kategórie radovo 40-tnici a 50-tnici, ale pomerne rastie aj kategória 30-tníkov. Väčšinou ako keby nejakých skorých 20 rokoch ešte ľudia nie úplne hneď rozmýšľajú na toto tému, majú možno aj nejaké iné plány v živote a ten dôchodok im prípada ešte relatívne ďaleko, ale potom ako keby ako postupne vek rastie, tak si viac uvedomujú túto potrebu. Dá sa prieskumom zistiť aj prečo sa niektoré skupiny treba zapájajú menej, že či je to otázka príjmu, informovanosti, možno dôvery? Tak asi je to opäť skôr mozaika rôznych dôvodov, teda spomínal som ten faktor toho, že či daný zamestnávateľ prispieva do 3. piliera, tak ak pracujem niekde, kde ten zamestnávateľ neprispieva, tak to môže byť pre niektorých ľudí chýba tento motivátor. Potom je tu samozrejme tá téma toho, ako je tá domácnosť alebo ten daný človek na tom finančne. To znamená, že ak má tendenciu všetko, čo zarobí, minúť, tak vlastne nemá nejaké rezervy a ak si neuvedomuje tú potrebu sa pripravovať na dôchodok, tak to nezaradí medzi svoje priority a tým pádom je menšia pravdepodobnosť, že tak začne robiť. To znamená, preto je aj ten súvis s príjmom, ktorý som spomínal, že typickí ľudia, ktorí teda majú nižšie príjmy, tak majú tendenciu nevedieť vytvárať úspory a tým pádom je menšia pravdepodobnosť, že sa rozhodnú zapojiť do 3. piliera.
Čiže veľkú úlohu v tom zohráva aj finančná gramotnosť, teda nielen ten príjem, alebo aj človek, čo môže mať ten príjem vyšší a možno by si vedel odkladať, tak finančne nie je na to spôsobili, môžeme tak povedať? Určite áno, súvisí to s finančnou gramotnosťou, alebo aj možno s nejakými prioritami, čo sa týka financií, lebo tak niektorí ľudia môžu byť aj dostatočne finančne gramotní, ale možno chcú nejakým iným spôsobom nakladať so svojimi prostriedkami. Čiže ja neviem, využiť ich na cestovanie, alebo až tak sa nepredpokladajú, že skôr chcú čo najintenzívnejšie prežiť svoj aktívny život, ale väčšinou ľudia, ktorí teda sú zodpovednejší a zároveň finančne gramotní, tak si uvedomujú, že je potrebné sa na ten dôchodok pripravovať dostatočne skoro. Vy ste hovorili, že v priebehu času je vidieť, že teda záujem stúpa. Vieme odhadnúť do budúcnosti, ako môže vyzerať záujem o sporenie, alebo ako sa budú Slováci správať v súvislosti s myslením na ten dôchodok a odkladaním si financií? Tak my si myslíme, že sa to bude zlepšovať, lebo vlastne vidíme to už pomerne veľa rokov, posledných 5, 10 a viac rokov, že rastie aj počet ľudí v druhom pilieri, v treťom pilieri a vôbec tá téma prípravy na dôchodok. Takisto vidíme, že rastie postupne podiel ľudí, ktorí investujú, teda nielen sporia povedzme na nejakých sporiacich účtoch alebo terminovaných vkladoch, ale aj investujú napríklad do indexových fondov, ETF fondov. Tu napríklad za minulý rok rádo štvrtina populácie už nejakou formou investuje a ten podiel postupne rastie. Čiže z tohto pohľadu sa dá predpokladať, že ten trend bude rásť ďalej, čiže bude pribúdať ľudí aj v treťom pilieri, aj v druhom pilieri, aj teda ľudí investujúcich a tam často býva ako keby ten dôvod, prečo ľudia sporia alebo investujú. Taký najčastejší býva, že proste aby mali rezervu, respektíve na nejaké niečo nepredvídané, ale veľmi vysoko je aj dôvod, že je to nejaké odloženie si z prostriedkov práve na obdobie dôchodku. Čo by mali ľudia robiť tí, ktorí dnes váhajú, či sporiť, či nesporiť? Čo by ste im odporúčili? Tak určite by bolo dobré, keby možno sa aj porozprávali s niekým zo svojho okolia alebo so svojím finančným poradcom, aby si zvážili, aké je za a proti. Tam je dôležité asi, aby pochopili to, že ak chcú využiť tú skutočnosť, že teda bude tam nejaké úročenie, ktoré im prinesie z dlhodobého hľadiska výrazne väčšie prostriedky do budúcnosti, tak je dôležité, aby začali naozaj dostatočne skoro. Čiže že nie je to, ako je to veľmi dôležitý faktor. Že 20 rokov nie je skoro, keď začnem 20-ke na to myslieť. Určite 20 rokov teda nie je skoro a kvázi lepšie začať skôr s menšími sumami, ako dlhé roky nesporiť a potom sa to snažiť dobehnúť tesne pred dôchodkom, čo už nedá sa dospieť k takým sumám. Aké sú trendy Slovákov v oblasti toho investovania? Sme skôr konzervatívni? Ak by sme sa porovnali teda s inými krajinami, tak sme skôr konzervatívni v tom, že veľká časť populácie ideálne nechce alebo teda má vysokú averziu voči riziku, čiže bojí sa, aby ich úspory nestratili hodnotu. A tým pádom práve to, čo som spomínal, majú tendenciu využívať skôr také finančné produkty, ktoré zabezpečujú, že im neklesne tá suma nasporená, to znamená kvázi, že bežný účet, sporiaci účet, terminovaný vklad a je relatívne menšia časť populácie, ktorá je ochotná akceptovať nejakú mieru rizika, čo napríklad pri investovaní do akcií, indexových alebo ETF fondov alebo iných typov investícií, kde je predpoklad aj výrazne vyššieho výnosu, tak krátkodobo je tam väčšie riziko, že môže tá investícia fluktuovať, ale zase vieme z hľadiska dlhodobého vývoja, že ak tá investícia je na dlhé obdobie, tak tam je vysoká pravdepodobnosť, že sa to výrazne oplatí. Čiže z tohto pohľadu len postupne sa mení tá konzervatívnosť ľudí a rastie podiel tých, ktorí majú nejaké prvé skúsenosti s investovaním, zistia možno vlastne ako to funguje. Je to aj možno nedostatok nejakej finančnej gramotnosti v tejto oblasti. Čiže stále sme dosť konzervatívnejší než niektoré iné krajiny, či už západoeurópske alebo zo Severnej Ameriky a to, akým spôsobom sporitelia a investori teda pristupujú k tejto téme aj k príprave na dôchodok. Ale vidíme v dátach, že postupne sa to mení, ale je to zrejme beh na dlhé trate, že postupne s tým čoraz viac ľudí potrebujú mať skúsenosť, potrebujú mať aj
možno v okolí ľudí, ktorí majú s tým skúsenosť, vidia, že to funguje a dáva to zmysel. Je to možno aj tým, že čím človek skôr vstúpi do tohto celého systému, tak je možno ochotnejší znášať to riziko viac ako človek, ktorý sa rozhodne v neskoršom veku? Jasné, áno, typicky mladší ľudia sú ochotní viac riskovať, čiže sú tomu otvorenejší. A zároveň, ak niekto je teda vo vyššom veku, tak ad jedna má averziu voči riziku a druhá vec je, že už tam nemá pred sebou ani dostatočne dlhý investičný horizont. Čiže tam je aj hrozí, že keď si to bude príliš v krátkom časom horizonte chcieť vybrať, tak potom nemusí to byť tak zhodnotené, ako možno očakával. Ak už teda niekto sporí v tom treťom pilieri, akú má takú najčastejšiu kombináciu produktov? Tu vidíme, že je zaujímavé, že tí, čo sú v treťom pilieri, sú o mnoho viac aj investormi, čiže viac majú ako výrazne väčší podiel, investuje napríklad do podielových fondov, do indexových fondov, ETF fondov, ale aj teda ďalších nejakých cenných papierov, dlhopisov a podobne. Čiže tam je širšie spektrum a ak tieto témy sú pre niekoho zaujímavé, tak máme aj o mnoho viac informácií z našich štúdií. Ak by ho to niekoho zaujímalo, tak kľudne navštívte náš web goforinsight.com alebo našu LinkedIn stránku Go4Insight. Julius, ja vám veľmi pekne ďakujem dnes za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a prajem pekný deň. A vám ďakujem za sledovanie. Upozornenie. Doplnková dôchodková spoločnosť Stabilita DDS AS vytvára a spravuje doplnkové fondy na účel vykonávania doplnkového dôchodkového sporenia. S uzatvorením účastníckej zmluvy je spojené riziko a doterajší alebo propagovaný výnos portfólia doplnkového dôchodkového fondu v jej správe nie je zárukou budúceho výnosu portfólia doplnkového dôchodkového fondu. Činnosť doplnkovej dôchodkovej spoločnosti je pod dohľadom Národnej banky Slovenska. Skôr ako urobíte akékoľvek investičné rozhodnutie, pozrite si všetky súvisiace informácie o doplnkovom dôchodkovom sporení, vrátane poplatkov, ktoré ako klient hradíte v dokumentoch, štatúty a kľúčové informácie doplnkových dôchodkových fondov, ktoré sú k dispozícii na webovej stránke www.stabilita.sk a u vášho finančného sprostredkovateľa.